Až trom riaditeľom základných škôl, a to na ulici Dostojevského, Jarnej a Franciscího, končí v januári funkčné obdobie. Na webovej stránke mesta sú podľa zákona zverejnené požiadavky na výberové konania. Ešte do 30. novembra je možné zasiláť žiadosti. Tento kalendárny rok došlo k zmene vo vedení na dvoch základných školách. Na Komenského prebrala funkciu riaditeľky Monika Strnková, v základnej škole v Matejovciach Barbora Cehulova a Adriane Oravcovej začalo v apríli ďalšie 5-ročné funkčné obdobie. Prešli si výberovým konaním, no a rovnaký postup čaká v tomto roku ďalšie tri školy. Riediteľom končí funkčné obdobie v januári, takže sme povinni zo zákona vyhlásiť výberové konanie. Výborové konanie vyhlasujeme obvykle 3 mesiace pred termínom ukončenia, pretože od vypísania... Dva mesiace je potrebné, aby rada školy rozhodla do dvoch mesiacov a potom má primátor mesiac čas na vymenovanie, ak súhlasí s návrhom rady školy. Do rady škôl sa možno dostanú aj noví poslanci. Nastupom nových poslancov budeme určite predkladať do zastupiteľstva návrhy na nových členov do rád škôl, aj keď legislatíva sa v tomto smere trošku zmenila. Už to nie je povinnosťou mať poslanca, čiže môže tam byť akýkoľvek iný odborník, ktorého mesto by delegovalo. Mesto ako zriadovateľ musí delegovať štyroch ľudí. Okrem nich sú v každej rade školy štyria zástupcovia rodičov, dvaja pedagógovia školy a jeden prevádzkový zamestnanec. Zvláštnosťou pri výberovom konaní pri základnej škole je to, že sa na výberové konanie pozýva aj zástupca štátnej školskej inšpekcie a školského úradu Sprešova, ktorí majú hlas riadný. Pri originálnych kompetenciách napríklad Centrum voľného času alebo základná umelecká škola, títo dvaja zástupcovia nie. Výberové konanie na funkciu riaditeľa sa uskutoční aj v centre voľného času. Prihlášky sú však uzavreté. Pri tejto vedúcej pozícii dôjde po 22 rokoch k zmene. Tam končí funkčné obdobie na konci školského roka, ale pani riaditeľka písomne oznámila rozhodnutie o tom, že chce ukončiť z osobných vlastných dôvodov. Takže tam sa vypísali výberové konanie, pretože uvidla dátum ukončenia 31. december tohto kalendárneho roka. Aj v prípade základnej školy Jarnej dôjde k zmene riaditeľa, aj keď Janovi Košťalikovi už končí v januári funkčné obdobie, svoje miesto opustí dva mesiace v predstihu, keďže vo voľbách ho ľudia zvolili za poslanca. Podľa ustanovujúceho zasadnutia mestského zastupiteľstva nemôže byť aj poslancom a riaditeľom školy, takže ak nám doručí písomné oznámenie, sa ukončí jeho funkčné obdobie a poveríme do riadneho výberového konania niekoho z kolektívu, aby vlastne zastupoval školu, kým neskončí riadne výberové konanie. V tomto školskom roku máme 4 výberové konania a najbližšie výberové konania budú až v roku 2020. Tam nás čaká výberové konanie pre základnú školu vo Veľkej a pre spojenú školu Letná ulica. S nástupom nového vedenia dôjde pravdepodobne k zmene zamestnancov aj na Mestskom úrade a rovnako aj televízia Poprad bude mať onedlho výberové konanie na pozíciu riaditeľa.